A právě vtedy, kdy je tato obeta prijata Otcom, vtedy se začíná prefácia. Prefácia, v které se modlíme, pozývajúc anielov a svety na to, čo sa teraz začne diať. A keď spievame svätý, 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 všetci sme pozvaní do večeradla. Sú pri nás anieli, archanieli, cherubíni, serafíni, miliardy svätých, ale tiež miliardy duší, ktoré sa očistujú v očistci. Teraz všetci sú prítomní na svätej omši. Cirkev, ktorá sa očisťuje, cirkev, ktorá víťazí a cirkev bojujúca, čiže my. Teraz sú všetci prítomní na svätej omši. Tak sme pozvaní do večeradla. A kňaz začína modlitbu. Modlitbu k Duchu Svätému. A bez tejto modlitby nie je žiadne premenenie. To nie sú len slova premenenia. Ale dôležitá je táto modlitba, ktorú sa modlí kňaz. Je to kľúčová modlitba, aby sa uskutočnila premena, premenenie. A to na telo a krv Ježiša Krista. A keď kňaz vystiera svoje ruky, posveť tieto dary mocou svojho ducha, aby sa stali pre nás telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. A tu už je Ježiš. A teraz sme všetci prenesení na Golgotu. Oltár teraz zmizne. Tu je teraz Golgota. Samozrejme, deje sa to mimo času a priestoru. Tu je Golgota. Ježiš hovorí Alici Lenčelskej takéto slova. Táto obeta je večná, trvá a koná sa neustále. Je to obeta mimo času a nad časom. V nej žijete a ňou dýchate. Ona vás zachraňuje v každej chvíli vášho života. A on túži, aby tam nebol sám, ako na Golgote. Tak často ľudia na Eucharistii iba stoja a pozerajú sa. A tak často kňaz trhá moje telo s ľahostajnosťou Rímana, ktorý ma pribíjal na kríž. Povedz mojim kňazom, aby mi nespôsobovali bolesť svojou ľahostajnosťou, aby sa ma dotýkali svojim zrakom, svojimi rukami, s väčším citom a porozumením, lebo ja toto všetko cítim. A Ježiš hovorí Alici Lenčelskej, miluj ma za tohto kňaza, keď stojí pri oltári, aby láska sa rozlievala takto na mnohých. Obkoles ma v tejto hostii svojou láskou, aby si zjemnila tento dotyk jeho kňazských ponáhľajúcich sa rúk, aby som tak zakúsil úľavu v tejto mojej bolestnej obeti. Bratia, hovoríme tu o eucharistických zázrakoch, ale prečo? Pretože v týchto všetkých prípadoch, kedy sa nám ukázala táto zakrvavená hostia, skúmaná histopatológmi, a ukazuje sa, že je to tkanivo srdcového svalu. To srdce je v stave utrpenia. Tak to je dlávené utrpením. A ako to vedia? Podľa množstva bielých krviniek. V tomto tkanive srdcového svalu je to, čo najviac udivuje týchto histopatológov. A preto to nazývame zázrakom. A to, čo je veľkou záhadou pre nich, je to, že to srdce počas skúmania žije. To srdce žije. A ja sa dotýkam svojimi rukami Ježiša, ktorý zomiera na kríži, jeho srdca. A to srdce je v mojich rukách. A tento moment, keď kríž je zapichnutý do zeme, keď ho vyzdvihujem,
To je to vyzdvihnutí kríža. A on tedy povedal, keď budem vyvýšený nad zemou, všetkých pritiahnem k sebe. A toto nie je čas, keď máme skláňať hlavu a pozerať sa niekde tam do zeme. Ale to je čas, aby sme sa pozerali na Neho. Pozeraj sa na Neho a budeš uzdravený. Ten úžasný symbol Mojžiša a hada, vyvýšeného na púšti. A kto sa bude pozerať na tohto hada, bude uzdravený. Ježiš na kríži je ako tento had, ktorý vzal na seba hriechy celého sveta. A to moje aj tvoje, tie najhoršie zrady, podlosť, neveru. A ja pozerajúca na ňoho prosím ho, aby mi všetko odpustil. Aby takto premenil celý môj život. A v jeho ranách je naše uzdravenie. Je to čas, keď prichádzam vo svojom duchu od kríž. A to v čase premenenia. A vkladám všetky svoje rany do jeho rán. Všetky choroby fyzické, emocionálne, duchovné, všetko. Vkladám to do jeho rán, aby som prijal uzdravenie. A keď kňaz vyzdvihuje kalich s Ježišovou krvou, a je to práve ten moment, kedy kľačiac pod krížom, ho prosím, aby ma obmyl vo svojej krvi. A Ježišova krv má moc. Nie iba, aby nás očistila od hriechu, obmyla nás. A to z každej našej zrady, nevery, hriechu. Ale má tiež moc, aby sme boli neviditeľní pre zlo. Chce, aby som ponoril do jeho krvi celý môj deň. Všetkých ľudí, všetky stretnutia, všetky rozhovory. Ponoriť do jeho krvi moju myseľ. Všetky moje myšlienky, reakcie, pocity. Chcem ponoriť do jeho krvi. Chcem ho poprosiť, aby sa vo mne vykonala táto transfúzia krvi. A to jeho boskej krvi do mojej krvi. Ježišova krv ničí každé diablovo dielo v mojom živote. Všetky útoky satana na mňa v mojom živote. Áno, Ježišova krv. Takže pomáram všetko, čo je akýmkoľvek útokom démona na mňa. Ponáram to do Ježišovej krvi. A tu privádzam aj tých, za ktorých sa modlím. A možno ani nie sú tu v kostole. Ale hovorím Ježišu, pri mne kľačí moja žena. Tvoja krv na moju manželku. Tvoja krv na moje deti. Tvoja krv na moju cestu do práce. Tvoja krv na všetko, čo sa bude diať v mojej firme, v práci. Tvoja krv na všetky osoby, ktoré dnes stretnem. Tvoja krv na všetky situácie a udalosti, ktoré budem prežívať vo svojom dni. Tvoja krv spôsobuje to, že Satan tam nemá prístup. Satan nemá moc nad tým, čo je ponorené v Ježišovej krvi. Ona ho oslepuje a preto všetko ponárať do jeho krvi. Keď bol Benedikt XVI v Polsku, mal tú prednášku na tému Eucharistia pre kňazov a klerikov v krakovskom seminári. A tam hovoril o tom, aby sme sa vrátili k adorácii, a to v čase premenenia. Aby tiež tá naša adorácia, nie iba to ukázanie Eucharistie, ale tiež naša adorácia tejto Eucharistie bola zahrnutá v tomto čase premenenia. Medzi inými, aby si mohol všetko to, čo prinášaš, aby to vykúpil Ježiš. A aby sa to teraz mohlo dokonať. Aby si to mohol celým srdcom prežiť. A potom vstaneme a pripravujeme sa na modlitbu Otče náš. Modlitba Otče náš, ktorá je modlitbou tej najvyššej autority v rozkazovacom spôsobe v starovekom Grécku. A to nie je len 7 prosieb, ale sú to prosby, ktoré sú prikázané. Ale predtým, ako začnem určitým spôsobom nejako meniť túto skutočnosť okolo seba prosbami,
o které prosím Boha a které jsou těž příkazmi, aby se stalo tak, jako o to prosím. A moja obeta v kalichu a na paténě bude obetovaná Otcovi. A to se děje v tomto momente, keď kňaz hovorí skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Tebe, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetka čest a sláva po všetky veky vekov. Kňaz obetuje Otcovi dielo kríža Ježíša Krista. Jeho obetu za nás. Ale tiež obetujem Otcovi svoju osobnú obetu. Ale tiež obetu všetkých, čo sú v kostole. A ktorí vložili svoju obetu do obety Ježíša v kalichu a na paténe. A to je obetované Otcovi. A Otec, pozerajúc sa na teba, vidiac, že si spojený s obetou jeho milovaného syna, môže tak v plnosti nazvať ťa svojim synom, svojim dieťaťom, pretože si tak podobný jeho milovanému synovi, Ježišovi Kristovi, s ním zjednotený. On, keď na teba pozerá, vidí svojho syna Ježiša a pozerajúc sa na tvoju obetu, vidí ju v tej najväčšej oslavnej, vykupiteľskej obet Ježiša Krista. A potom môžeš úplne otvorene povedať: Otecko, Abba, posväť meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. A to je to obdovanie sa spolu s Ježišom za tento svet. Oče náš. A potom sa pripravuješ, a to prostredníctvom exorcizmu, a kňaz hovorí v Tvojom mene. Oslobod nás od všetkého zla. Osloboď nás. Uvoľni nás. Od toho všetkého, čo je zlom, chaosom. Od toho všetkého, čo sa teraz deje vo svete. Čo je ťažké. Čo je teraz v mojom živote ťažké. S čím si neviem rady. Osloboď ma od všetkého zla. A obdaruj naše časy pokojom. A pomáhaj nám vo svojom milosrdenstve, aby sme stále slobodní od hriechu a od všetkého zmetku. Plný nádej očakávali príchod nášho Pána Ježiša Krista. Niekoľko vied ohromného exorcizmu, ktorý znovu očisťuje moje srdce, a to pred prijatím Pána pánov a kráľa kráľov. A obdarúvame sa pokojom. Lebo ten, ktorý príde, je knieža pokoja. Chcem sa uzmieriť so svojimi blížnými, tak symbolicky s tými, ktorí sú okolo mňa. Dávam znak pokoja, ale tak mimoriadnym spôsobom chcem vo svojom duchu ísť k týmto ľuďom, s ktorými som sa pohádal. Možno sa nachádzam v nejakom konflikte, nenávisti, v neodpustení, vo smutku, vo výčitkách. A to im chcem to dať, kdekoľvek sú. Vo svojom srdci ti chcem dať tento pokoj Ježiša Krista. A vtedy kňaz vyzdvihuje Ježiša, hľa baranok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. A ty čo odpovedáš? Pane, nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, vošiel do mojho vnútra. Ale povedz iba slovo a bude uzdravená moja duša. A opäť, to je to miesto, keď hovorím baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nado mnou. Zmiluj sa nado mnou. Zmiluj sa nado mnou. Tretíkrát dokonáva sa očistenie mojich hriechov. Tretíkrát príprava môjho srdca, vyliatím jeho milosrdenstva na mňa. Zmiluj sa nado mnou. A teraz moje srdce je pripravené. Pripravené na to, aby som ho prijal. Je uzmierené so všetkými osobami v mojom živote, ktorým som odovzdal pokoj. A som pripravený prijať kráľa.
a on prichádza ku mne. A Božie slovo nám hovorí, že na jeho meno sa zohne každé koleno, bytosti, na nebi, na zemi a v podsvetí. Na jeho meno. A niekto sa ma spýta, oče, prečo si my kľakáme? A nie postojačky. A prečo do úst? A nie na ruku. A viete, že taká a taká forma je dovolená. Ale keď si uvedomujem, že samé sväté písmo, Božie slovo hovorí, že na jeho meno zohyná sa každé koleno bytosti na nebi, na zemi a v podsvetí. A každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pánom na slávu Boha Otca. A tou najdokonalejšou pozíciou, postojom môjho tela, ducha a duše i kľaknutie si pred ním. Lebo všetky bytosti na nebi, na zemi a v podsvetí si kľakajú na jeho meno. Kľakajú si na jeho meno. Musia si kľaknúť. A znovu to máme v Apokalypse. Keď spev a chváli, pozdvihované sú modlitby svätých, ako dym z kadidla. A vtedy všetci padajú na tvár pred Pánom pánov a Kráľom kráľov, aby prijali jeho lásku. Úžasné. A potom prichádza táto intimita s ním, ktorú tak veľmi si chcem opatrovať. Dokonca je tak, že aj keď spievame piesne, môžem sa takto odpútať od tejto intimity s ním, ktorý je v mojom srdci. A on povedal sestre Faustíne, a sú to veľmi ťažké slova, a je to fakt, že to povedal predovšetkým zasveteným osobám. A povedal takto, keď zasvetená osoba, a my krestom všetci sme zasvetení Bohu, ide prijať sväté príjmanie a Ježiš v rukách kňaza pozerá sa do srdca človeka a vidí, že sú tam jeho rivali, ktorých tento človek miluje viac ako Ježiša, alebo dokonca rovnako ako Ježiša. A Ježiš hovorí sestre Faustíne, som prinútený vstúpiť do tohto srdca, ale hneď z neho odchádzam, berúc zo sebou všetky poklady milosti, ktoré som pre ňoho pripravil. Pripravil pre tohto človeka. A Ježiš hovorí, tento človek to pozná po prázdnote, ktorú cíti vo svojom srdci. A tak premýšľam sám o sebe. Koľkokrát ja sám prijal som Ježiša tak úplne, iba tak nejak ľahkomyselne, keď som bol myšlienkami úplne inde. A koľkokrát som pocítil prázdnotu vo svojom srdci. Páne, kde si? A možno už odišiel. Lebo milujem niekoho viac ako jeho. Lebo moje myšlienky a moje srdce dokonca na svätej omši sú zaneprázdnené niečím iným alebo niekým iným. Bratia, ale on je tak na toto citlivý. A on stvoril túto citlivosť nehu. On je tak na to citlivý. Lepšie mu povedať, nechce mať nič s tebou spoločné. Ako mu byť ľahostajný. Toto je oveľa horšie. A on povedal v Apokalypse, buď horúci, alebo studený. Ak si letný, vyplujem ťa zo svojich úst. A tak to je doslovne. Vyplujem ťa zo svojich úst. Ľahostajnosť je tým najhorším odmietnutím pre toho, ktorý je tak na toto citlivý. A preto toto očistenie na svätej omši môjho srdca, moje mysle. Aby tak naozaj Duch Svätý, Panna Mária, premenila moje srdce. Pripravila ho na tú svadbu, svadbu môjho srdca. Na príchod ženícha, kde nikto a nič nie je dôležitejšie ako on. A na konci rozpustenie, znak kríža a požehnanie. Čiže Boh ti praje všetko najlepšie. Požehnanie je tým balíčkom všetkých najväčších milostí,
které od něho dostáváš. A teraz on tě požehnává, ten, který je v tebe. A hovorí tak. Přišel jsem, vstoupil jsem do teba. Dáš sa mi úplně? Můžem tě poprosit o tvoje myšlenky, o tvoje pocity, emocie, o tvoje oči, o tvoj úsměv, o tvoje tělo. Áno, Ježišu, teraz můžem cez teba milovat iných. Teraz sa můžeš obetovat s láskou za iných. Tak, ako som sa ja obetoval z lásky za teba. Teraz je to možné, ale tak ľudsky, bezo mňa, to nebolo možné. Ale teraz, keď sa nachádzam v tebe, keď si sa mi úplne odozdal, a keď všetko tvoje je moje, môžem ísť s tebou, aby Eucharistia ďalej pokračovala v tvojej práci, doma, pri stretnutí s priateľmi, s tými, ktorí sú ti nepríjemní, možno v situáciách veľmi ťažkých pre teba, aby práve tam Ježiš mohol konať túto premenu sveta, lebo on je v tebe, ktorého si ty prijal na svätej omši. A je tak nemožné prežiť celým srdcom svätú omšu a odísť z nej nezmenený. To je nemožné. Toto nie je možné. A bratia, môžete do dôchodku rozprávať svojim deťom. Choď do kostola. Musíš ísť do kostola. Keď ono nevidí toto ovocie, túto premenu, prichádzaš domov z kostola a môžeš ho až do dôchodku o to žiadať. On tam nepôjde. Lebo otec, keď tebe to nič nedáva a ja nevidím, že to niečo dáva, tak na čo ja mám tam chodiť a strácať takto čas? Ale keď ty prežiješ túto Eucharistiu s Pánom pánov a Kráľom kráľov, pre ktorého neexistujú veci nemožné, ktorý je kráľom lásky a vychádza z kostola, aby si tak na maximum miloval Ježišovou lásku a ukazoval Ježiša pre tých, ktorí ho nepoznajú. A bol som tým najzraniteľnejším a pýtajú sa, odkiaľ ty máš tú lásku? Odkiaľ je v tebe táto radosť, tento pokoj? Odkiaľ máš to odpustenie? Odkiaľ máš túto silu? A odpovieš, pozývam ťa. Poď, privediem ťa do tajomstva Eucharistie. Amen.